Dámy a páni, prichádza náš tretí host, Klaudia Medlová. Klaudia Medlová v téme šport trošku ostávame. Je slovenská reprezentantka v snowboardingu na majstrovstvách sveta v Rakúsku v januári. Teraz, prednedávnom, získala bronzovú medailu v slopestyle. Ak niečo poviem zle, tak ma opravte, lebo dnes tu tie termíny padajú všelijaké. A štvrté miesto v disciplíne Big Air. Áno. Áno, tak ešte jeden veľký potles. Prednedávnom ste sa vrátili z Kanady. Tam boli aké preteky? Bol tam svetový pohár. Vlastne som sa vrátila z Ameriky, lebo to sme mali včera. Včera? Lebo to sme mali dva svetové poháre za sebou. Kanadu a Ameriku. A ako ste tam dopadli? Dva tretie miesta v Kanade. A v Amerike tam sme mali trošku taký chaos, keď sme tam išli z Kanady, pretože veľa jazdcov mali zmeškaný, im zrušili lietadla. A my sme omeškali náš let, takže sme prvý tréning premeškali, dostali sme sa až na druhý, kde sme boli totálne unavení, takže sme mohli trénovať až v deň preteku, keď je ešte hodina tréning pred pretekom. No a tam sa mi nepodarilo dostať do finále a bolo z toho 11. miesto. No, tak to čo. Po takom to tiež si zaslúžil. Tak poďme si vysvetliť, v čom spočíva slopestyle, lebo pre mňa to bolo, že štýlové pitie. Slopestyle. To Slováci vedia. To Slováci vedia, áno, štýlové pitie. Čo je slopestyle? Je to vlastne trať, kde sú umiestnené tri skoky väčšinou a pomedzi to zábradlia, raily. Aha, čiže sú tieto skoky a zábradlia. Ano. To som videla, na zábradlie vyskočí tam. To je slopestyle. To je slopestyle. A potom je Big Air. Big Air. A Big Air sa skladá iba z jedného skoku. Jedného? Iba jeden skok. No ale nie, tam taký rovný, to tam musíte urobiť. Áno, tam jazdec musí predviesť čo najlepší trik. Trik. A tie triky, to tiež má svoje názvy určite, to nie? Má svoje názvy. To tiež má svoje názvy. Ja som počul taký vtip. To poznáte ho určite, že tých lyžiarov normálnych, lavína, keď zasype, viete, hľadajú lavínové psy. A snowboardistov vraj drogové psy. Sme tu tie rastlinky, sme tu spomínali. A to je, ale som počula aj ja o hercoch. O hercoch? Tam je jeden malý rozdiel, že žiadny herec v živote nebol zasypaný lavínou. Nás hľadajú tie psi úplne niekde inde. To sa tak hovorí, len že tí snowboardisti, keď to začalo, tak to bola taká freak komunita, či cool, či ako by sa to dalo povedať, nie? Ako na Slovensku je to ešte stále také neznáme. Neznáme, ale neznáme. No je to známe, vždy ma zrazí na svahu nejaký snowboardista. Teraz už je to viac profesionálne. Je to už profesionálne. No nie, ale vy ste to ako riadni športovci teda, ale to je ten olympijským športom, sa to stalo len nedávno. No aj my máme antidoping. Antidoping, všetko? Fakt? Sledo, tak to sa nedá potom, to je jasné. Na Slovensku viem, že s podporou toho športu je to naozaj biedne. A snowboard má nejakú podporu vôbec? Nejakú štátnu? Alebo to si všetko sami hradíte? Alebo ako je to? No odkedy je to olympijský šport, tak už máme podporu vlastne z ministerstva školstva, z NŠC a zo zošity vám dajú a také. A zo SELA, áno. No, cerusky a také, nie? Mm. No. Tak je tam nejaká podpora? No, tak nemám nejaký tím okolo seba, nejakého fyzioterapeuta. Všetko sami. No je výkon potom, čo? Aj si voskujete tú lyžu sama? No, sami. Technicky tak máte nejaký tím? Tak mám trénera a všetko si robíme sami. Čo? Áno?
Alebo keď som niekde na pretekoch, tak ano? Keď tam majú tie ostatné týmy rozložené nejaké stany, ano? Kde im voskujú snowboardy, nenápadne, tak ja im tam položím. Fakt? Okay. Ako my si tak pomáhame, no. Ja pomáhate si, že vedia o tom. Áno, vedia. Nechám snowboard, nech mi ho upravia niekde. Američania, robte, no. No, ale trénera máte? Áno. Áno. A tréner je váš priateľ? Nie? Áno. Je? No to tak býva, nie? Tréner býva niekde. Že je to tak zábavný, že... No, prečo sa tak smejete? Že to viem? Nie? No je to váš priateľ? Áno. Váš tréner? Ako sa volá? Marek Hliničan. Marek. A on tiež snowboarduje, alebo už len trénuje? Áno, on už dlho snowboarduje. Dlho. A priatelia ste ako on niekedy dlho? Chce viac snowboardovať ako ja. Ako tréner? Uhni na štarte a on ide, alebo ako? Nie, že ma to akože baví... Že ma to akože baví s ním snowboardovať, pretože tam len nestojí a nerozpráva, ale jazdí so mnou. A to vás natáčal on, lebo to išlo tak nejak paralelne? Áno, v toto video. A... On natáčal, to mal nejakú tu na prilbe, čo tu, helmu? Nie, to mal v ruke. Kameru, v ruke mal. A s tým skákal? Nie, nie, on len išiel. On neskákal, on išiel. A vie to? Vie to? Tie skoky, všetko. A ako dlho ste spolu? 3 roky. No a teda škola nejaká je, bola, skončili ste? Nie, ja som ešte stále na škole. Minulý rok som si rozložila ročník, pretože bolo pre... Na koľko rokov? Na 2 roky. Na 2 roky. To je posledný ročník? Áno. A to je čo, gymnázium alebo? Áno. Gymnázium. Stredoškoláčka ste ešte. A posledný ročník máte rozložený. No minulý rok som si urobila prvý pôrok a tento rok si robím druhý pôrok a maturitu, dúfam. Maturita bude teraz? Ne, ve 30. Ve 30. Teraz bude maturita? A čo vám tak nejde v škole, alebo ide, alebo vychádzajú vám v ústrety? Slovenčiny sa bojím. Slovenčiny? Ale vychádzajú mi v ústrety. Vychádzajú v ústrety. A čo so slovenčiny vám nejde? Ja nemám, lebo ja som tam nebola zatiaľ. Ja vôbec neviete. Vy neviete ani, čo preberáte. Nie, ale nie, tak viem, posiela mi na maily. Máte svoju doménu? No, môžete vyskúšať, neviem. No už nemám, to len laptop mi zobrali, že neviem písať dobre na tom. Vy máte predsa, nie? Stránku svoju. Nemám. Nemáte? No tak... Super. Ale musíte mať. Nemám, mám fanpage na Facebooku. Fanpage na Facebooku. Čiže Klaudia Medlová nemáte? Nie. No tak a potom? Ja som vedel, že som tu dobré. No. Tuším, že už budete mať. Vyriešim. Vyriešime to. Tešíte sa? Mhm, veľmi. Hej? No a teda taký cieľ do najbližšieho obdobia, olympiáda určite nie. Sočito, čo? Do Soči som sa nedostala. Prečo? Lebo som mala petu odrazenú. Petu odrazenú? Som chodila po špičkách mesiac a som vymeškala asi 3 svetové poháre, ale ja som rada, že som sa tam nedostala. Prečo? Lebo som nebola ešte na takom... Ale teraz čo? Nie, tak teraz už sa lepšie cítim na tom snowboarde, ale si myslím, že predtým by som sa tam iba trápila. No dobré, ale teraz sa už tešíte, nie? Teraz sa už teším. Čo je pred vami také najväčšie podujatie? Či teraz skončí už sezóna, či ako je to? Teraz ešte máme v Špindlerovom mlyne jeden svetový pohár. U vás. Tam je v Česku, je nejaká konkurencia v Česku? Ešte vedecká. O Češi majú len... Vedecká, ale to je iné. No to je... No, Euka Samková, border crosserka, ale... No, Samková, Ester taký, ale to jezdí ty závod. Tá ide rovno len. Jo. Teda, tak, ale neskáče, nie? Skáče, neskáče? Ona neskáče. Jo, tady iba rovno. Iba rovno. Jo, dobře. To je ten slopestyle. Slopestyle, stále rovno. Áno, stále rovno. Čiže tam je nejaká konkurencia? Áno, je tam Šárka Pančochová, tá bola na olympiáde. Tá je získala nejakú, nie? Myslím, že bola 5. No dobre, či toto je také? Áno, Šárka je veľmi dobrá. A o 3 roky olympiáda, tak držíme palce. Ďakujem. A ste sa dostali na olympiádu a minimálne prvé, a keď nie, tak druhé, alebo dobre, no tak 3. miesto. Držíme palce, Klaudia Medlová. Predsa ma napadla ešte jedna vec. My sme tu všetci takí športovci, nie?
No áno, sme. Tak ja som vždycky, alebo to som hovoril, že už sme si pomenovali, ako sa to volá, ale tie skoky sa tiež volajú nejak, nie? Lebo v krasokorčulovaní, to si pamätám, to bolo Rydberger, nie, tulup, flip, neviem čo všetko. Tulup, áno. A to bolo, že či sa odráža zo zadnej nohy, koľkokrát sa otočí. Sachsenpausen taký nejaký. Axelpausen, Axel. Ak sem padnem, sa to hovorilo na Slovensku. No, no ale tie, tam sú tie skoky, sa nejak volajú tiež? Uh-huh. Skúšali ste už niekedy snowboard? No tak poďme si to vyskúšať, nie? No. Poďte nám ukázať ako nejaké základné tieto. A vy tiež poďte, postavte sa aj vy dvaja, ideme si to vyskúšať. Tu je odborník, a čiže... A skúšali ste už niekedy snowboardovať? Nie, no takže stojím na snowboarde, áno? A to rovnoho by ste stali na snowboarde? Ja pravou. Ja aj to sa zase, pardon. Takže ste čiže... goofy a vy... Ja a som? Goofy? Stojíte... Ja som Bart Simpson. Ja som daboval goofyho. No ty si goofy. No, to sú dva debili. A vy ľavou. Ja mám problém, ja som takto. Dobre, on je ľavou. Tak my sme pravou. My sme regulár a vy ste goofy. Ale my sme goofy a... Že sme i podľa veľkosti. Áno. No. Áno, my sme pravou, čiže my sme goofy a... A vy dva ste co? Áno. Ano, a... Regulár. A on je regulár. Áno, a ja som regulár. A vy ste čo? Regulár. Čiže ľavou nohou vpredu. Áno. No? No ľavou. No, a teraz tie skoky. Teraz máte, že keď... Máte otočky napríklad frontside a backside. Front... Tak, čiže frontside no, skáču vy... tam? Frontside pôjdete... Tam! Nie, to pôjdete backside. Jak to? Backside pôjde takhle, ne? To pôjdete frontside. No tak ako to... Nepočúvajte ho, ako je to? No tak poďte otočku o 360. Ale na ktorú stranu? No na ktorú chcete. Otočku? O 360, to ksichtom sa mám vrátiť naspäť. No. Hej. Ale vy nestojíte takto ako na... No. Dobre, ale nestojíte takto, ale takto bokom. Jak bokom? No, ale... Ja takto bokom. Dobre, a musí to byť aj v štýle. Ale tam sa pozerám, tam idem. V štýle to musí byť. V akom štýle? Tak vy to ukážte nám najprv. No. Ide štýl. Regulár. Áno, regulár. Vidím skok, odrazím sa. A dopadnem. Aha! No tak poďte sa teraz. Poď, dobrý som. Poďte vy dvaja. Štýl! Áno? Štýl, jo? Áno, štýl. Máš štýl? Ja sa bojím. No! Ja vyrovnám! A ja som tady miel tohle. Ja miel překážku! Áno! Ja už som to miel strikem. Ty si mal one big... Ty si ten big air už. Ja už som big air. Výborne, no ďakujeme veľmi pekne za inštruštá. Dámy a páni, milí diváci, a to nie je na dnes všetko. Dnes tu s nami boli Martin Dejdar, Michal Truban, Klaudia Medlová, medzi nás prišli a vám, milí televizní diváci, ďakujem, že ste nás sledovali. Tešíme sa na vás. Aj na budúce. Dovidenia.